Dnes je výročie narodenia pána prezidenta Gustava Husáka. Je pre mňa veľká čest, že som spolu s premiérom Slovenskej republiky, pánom Ficom a podpredsedom Národnej rady Blahom mohol položiť veniec a vyjadriť úctu jednej z najväčších osobností. Tak ako vždy hovorím, Gustav Husák mal ťažký život, urobil aj mnoho chýb, ale to, čo zanechal, z toho žijeme i dnešné generácie. Treba sa zo života človeka poučiť. Jedni ho milujú, druhí ho zatracujú, ale taký už je ľudský život. Dôležité je, že niečo vytvoril, niečo po sebe zanechal a ja, tak ako každý rok, som sa mu dnes už aj zo svojej pozície pod predsedom Národnej rady Slovenskej republiky prišiel pokloniť. Čest jeho pamäti.